Momentálne som na hradisku pri obci Dubodiel, pri Trenčíne, medzi Trenčínom a Banovcami nad Bebravou. Je to hradisko ako nejaká strážna väža cca z 12. storočia, ktorá nejakým spôsobom chránila cestu medzi Trenčianskym hradom a Beckovským, respektíve aj Topolčianskym. Z jednej strany, kde sa práve pozeráme, je také strmé skalné bralo a zhruba z tejto úrovne začína úplne že ukážkový taký val, taká proste hlboká rieha okolo vrcholu tohto vrchu. Je to taký v úvodzovkách nezmyselný vrch, také mravenisko v strede roviny. Je to proste taká nejaká vyvrenina skalná. A je tu parádny výhľad a celkovo je to tu veľmi pekné.